Detský folklórny súbor Jánošíček zo Svitu oslávil 15 rokov. Pri tejto príležitosti pripravil pre ľudí, ktorí majú radi folklór a ľudové tradície, celovečerné pásmo, v ktorom sa zmapovala činnosť súboru od roku 2006. Detský folklórny súbor Jánošíček vznikol vo Svite v roku 1996. Už vtedy sa do súboru prihlásilo vyše 40 detí. Ich počet postupne stúpal, aby sa ustálil. Program s názvom Od Adama 15 rokov aktivít ukázal, čo všetko sa v detskom folklórnom súbore dá naučiť. Prvé úspechy boli už v roku 1998, kedy dievčenská spevácka skupina obsadila 3. miesto. O rok na to sa tanečníci dostali na krajskú súťaž do Raslavic. No a v súčasnosti sme sa prebojovali cez Šafovú ostrehu až na celoslovenskú súťaž. Súbor sa dostal do 9 krajín sveta, čo si myslím, že je celkom pekná odozva na túto našu činnosť. Malí folkloristi nacvičujú 2-krát do týždňa, najvyťaženejší sú v decembri, marci, apríli a júni. Okrem vystúpení na domácich pódiách Jánošíček poznajú napríklad z minulého roka aj v Macedónsku a Grécku. Po skončení školského roka sa Jánošíček chystá do Nemecka a Francúzska. Udržať klub bez pomoci mesta Svit a sponzorov by sa pravdepodobne nedalo, no najväčšiu pomocnú ruku podávajú samotní rodičia. Máme v súbore aj takých rodičov, ktorí tancovali vo folklóre a majú k tomu vzťah a samozrejme aj ich deti, oni ich k tomu dokonca aj vedú. Ako sa darí pestovať folklór v deťoch, ukázal celovečerný program. Náročné to mali tie najmenšie deti, ktoré začali vlastne pracovať len od septembra a zvládli to teda bravúrne. Detský folklórny súbor Jánošíček si našiel pevné miesto medzi slovenskými folkloristami a aj vďaka ním sa zvyky, piesne, tance a melódie našich starých otcov a mám nevytratia zo sveta.